Milí priatelia, piatý skutok telesného milosrdenstva znie väzňovo vykupovať, alebo ako je to uvádzané v niektorých iných zoznamoch skutkov milosrdenstva, uväznených navštevovať alebo poskytovať pomoc väzňom. Človek, ktorý je zbavený osobnej slobody, zasluhuje vždy súcit. Či už je tento jeho stav oprávneným trestom za zlo, ktoré spáchal, alebo ešte viac, ak je to dokonca aktom nespravodlivosti voči nevinnej osobe, obeti zajatia či únosu. Strata slobody so sebou nesie pocit opustenosti a osamelosti, ktorý je horším utrpením ako väzenie samo. Pápež František sa rozhodol ísť na Veľký štvrtok sláviť liturgiu do niektorej z rímskych väzníc. Umýval pri nej nohy odsúdeným, ktorí v tej chvíli predstavovali apoštolov. O svojich návštevách vo väzení hovoril aj vo svojich katechézach. Hovorí takto. Ježiš zaradením navštevovania väzňov medzi skutky milosrdenstva nás chcel pozvať predovšetkým k tomu, aby sme nikomu neboli sudcami. Isté, ak je niekto vo väzení, je tam preto, že pochybil. Nerešpektoval zákon a občianske spolužitie, preto si vo väzení odpikáva svoj trest. Avšak akúkoľvek vec by väzeň vykonal, aj tak zostane milovaný Bohom. Kto môže vstúpiť do vnútra jeho svedomia, aby porozumel tomu, čo prežíva? Je príliš jednoduché umývať si ruky tvrdiac, že chybil. Kresťan je skôr povolaný ujať sa ho, aby ten, kto schybil, pochopil zlo, ktoré spôsobil a vstúpil do seba. Chýbajúca sloboda je pre ľudskú bytosť bez pochýb jedným z najväčších obmedzení. Ak sa k nej pridá úpadok z dôvodu podmienok často chýbajúcej ľudskosti, v ktorých sa tieto osoby ocitnú žiť, vtedy je to skutočne prípad, v ktorom sa kresťan cíti byť provokovaný urobiť všetko preto, aby im prinavrátil dôstojnosť. Aj dnes sa k takýmto skutkom milosrdenstva zasvedzujú najmä kňazi, ktorí sa rozhodli konať službu duchovných vo väzniciach. Na Slovensku sú medzi nimi aj viacerí z našich grécko-katolických kňazov. Jeden z nich ma sprevádzal po Leopoldovskej väznici. Aj pre mňa osobne to bol silný zážitok. Navštíviť miesto smrti našich blahoslavených mučeníkov, rozprávať sa s odsúdenými, áno, aj skutočnými zločincami, ale aj s takými, ktorí práve tu našli aj osobnú vieru. Bola to možnosť aj oceniť každodennú prítomnosť kňaza, ktorý trávi časť svojho života tiež vo väzení, ako znak služby a spolupatričnosti s týmito osamotenými. Služba uväzneným je dnes ale akosi na okraji našej pozornosti a často aj našich reálnych možností. V minulosti nadobúdala ale aj veľmi radikálne formy. Pripomeňme si jednu z nich. Celú prvú polovicu druhého tisícročia charakterizoval trvalý vojnový konflikt medzi Južnou Európou a moslimskou Severnou Afrikou. Rabovanie pobrežných oblastí a pirátske prepady na mori boli bežnou praxou moslimských dobyvateľov. Zajatcom niekedy ponúkali slobodu s podmienkou zrieknutia sa kresťanstva a prijatia islamu. Takže sloboda za zrieknutie sa viery, alebo otroctvo, prípadne požadovanie vysokého výkupného. A v takejto situácii istý francúzsky šľachtic Ján z Maty rozhodol sa stať kňazom a pocítil ako svoje povolanie úlohu uľahčovať ťažký osud vojnových zajatcov. Rozhodol sa ustanoviť rehoľné spoločenstvo, ktorého hlavnou náplňou bolo žobraním almužny zhromažďovať prostriedky na vykupovanie zajatcov z moslimských rúk. V roku 1198 pápež Inocent III. Schválil nový rehoľný rád. Rádové stanovy prikazovali tretinu všetkých príjmov odvádzať na vykupovanie otrokov, a to bez ohľadu na momentálnu ekonomickú situáciu či potreby komunity. Členovia tohto rádu sa zaväzovali slávnostným sľubom, že ak bude treba, sami seba ponúknu za slobodu zajatcov, na ktorého vykúpenie by už nezostalo peňazí. V čase najväčšieho rozkvetu v 15. storočí bolo v rámci rádu na 800 kláštorov po celom svete a táto rehoľa mala niekoľko tisíc členov. Takže tisíce ľudí vedení Kristovou láskou boli ochotní ísť žobrať, aby zhromaždili peniaze na zaplatenie výkupného pre neznámych ľudí. Boli ochotní
podstupovať riziko cesty do nepriateľských krajín na trhy s otrokmi a zajatcami a niesť tam peniaze na ich vykúpenie, a ak peniaze nestačili, tak boli ochotní vymeniť sa so zajatými a väznenými. A potom, že vraj to, čo je kresťanské, patrí do stredoveku, ktorému osvietenci dali nálepku temný. Koľko z týchto osvietencov, minulých či dnešných, by bolo ochotných dobrovoľne sa predať do otrockého zajatia v Alžírii, Maroku alebo Turecku, aby tak výmenou zachránili nejakého iného neznámeho väzňa? Ale skôr ako o nich je to aj o mne. Čo som ochotný urobiť ja pre ľudí, ktorí stratili slobodu?